pozvánka pre teba, aby si došla na futbal. Nachádzame sa na štadióne Jarov Lužníky, kde hráva domáce mužstvo Torpedo Jarov. No a touto pozvánkou ťa každý piatok pozývam sa na tento štadión, aby si sledovala zápas Drevorubačov 1945. Priemerná zápasová teplota -2 Celzia, ostrý severný vietor a na striedačke sa klepem ako pán od zimy. Ale to nevadí, pretože uvidíš mnohé iné veci, ako uvidíš napríklad Eda, ktorý je pozične nulový, uvidíš mňa, ako kričím na Eda, že je nulový pozične a tak ďalej. Takže dojdi na futbal.